V týchto dňoch si mnohí z nás určite spomenú na učiteľov, keďže si pripomíname ich sviatok. Ja na svojich učiteľov spomínam len v dobrom, pretože mi naozaj dali do života veľmi veľa. Na prelome storočí to však naši pedagógovia nemajú ľahké. Do učební a škôl vstupuje internet. Žiaci a študenti sa s ním stretávajú aj mimo školy a učiteľ musí tiež udržiavať tempo so svojimi žiakmi. Ako sa im to darí, to sa dozviete v rubrike Klik. V ďalšej časti sveta počítačov vám predstavíme Petra Sýkoru, ktorý prišiel s myšlienkou pripojiť všetky slovenské základné a stredné školy na internet. Dnes poradíme aj tým, ktorí zháňajú aj nejaké ťaháky. Na stránkach internetu ich nájdete naozaj veľké množstvo. Na záver vám predstavíme hru slovenského študenta, no a potom bude veľká prestávka. Podľa odhadov Európskej komisie v blízkej budúcnosti hrozí v Európskej únii nedostatok kvalifikovaných pracovných síl v oblasti informatiky. Predpokladá sa až 1,6 milióna neobsadených miest. Mladú generáciu na uplatnenie sa v zjednotenej Európe 21. storočia treba začať pripravovať už teraz. Krajina, ktorá to urobí najrýchlejšie a najdôslednejšie, si pripraví dobrú pôdu do budúcnosti. To všetko sú pekné slová, ich realizácia je však náročná a nákladná. Odhadované náklady na celoplošné vybavenie základných a stredných škôl modernou infokomunikačnou technológiou v horizonte 5 rokov sa pohybujú okolo 1,5 miliardy slovenských korún. Mnohým sa tento cieľ môže zdať megalomanský pre malé Slovensko. Mnohí namietnú, že úsilie a prostriedky by sa mali radšej využiť na pálčivé a aktuálne problémy v školstve a neplytvať ich na realizovanie príliš odvážnych snov. Predsa však sa našla skupina rodičov a vysokoškolských pedagógov, ktorá pochopila, že bohatstvo národa nespočíva v jeho ekonomickej sile, ale v pripravenosti mladej generácie na budúcnosť. Táto skupina založila občiansku iniciatívu Infovek. Cieľom Infoveku je zaviesť internetové pripojenie a poskytnúť školám multimediálne učebne, a to školám všetkým, stredným a základným. To znie tak veľmi technicky, poskytnúť nejaký hardware a pripojenie na internet, ale cieľ je o mnoho ambicioznejší. Chceli by sme, aby pomocou tejto technológie začal veľký proces modernizácie školstva, aby sme umožnili zaviesť v našom školstve, vybudovať nový prístup k vyučovaniu, nový vzťah medzi učiteľom a žiakom, taký partnerský vzťah, kde budú žiaci spolu s učiteľom objavovať, spoznávať, nebudú dostávať poznatky. A veríme tomu, že práve tieto počítačové technológie sú veľmi dobrým, užitočným prostriedkom, ako budovať túto novú koncepciu školstva. Myslím si, že bez toho, aby sa zmenili učebné osnovy, tento náš projekt nemôže byť úspešný. Dúfame, že sa stretneme s porozumením zo strán autorov učebných osnov. Cieľom Infoveku totiž nie je zavádzať na školy, alebo rozhodne nie primárnym cieľom zavádzať a modernizovať na školách výučbu informatiky, ale proces informatizácie celej školy, výučby všetkých predmetov. A nielen predmetov. Vidíme v Európe veľmi jasnú tendenciu v posledných rokoch medzipredmetových aktivít, projektov, ktoré je veľmi ťažké u nás do osnov zaradiť. To znamená, predpokladám veľké zmeny, očakávam veľké zmeny v osnovách a v koncepcii školy ako takej. Jedným z princípov, na ktorých je založený projekt Infovek, hovorí o tom, že všetky deti majú dostať rovnakú šancu pre uplatnenie v modernej informačnej spoločnosti. Šancu majú dostať nielen deti bohatých rodičov na súkromných školách, ale predovšetkým deti z chudobných rodín, ktoré by sa inak k počítaču a internetu vôbec nedostali. Asociácia projektu Infovek je občianske združenie, nezisková organizácia, ktorá je oficiálne od vlanejšieho januára zaregistrovaná na ministerstve vnútra. A je to vlastne skupina ľudí, väčšinou z vysokoškolského prostredia, vysokoškolských pedagógov, ktorým nie je ľahostajné, ako sa budú vzdelávať, samozrejme aj rodičov tým pádom, ktorým nie je ľahostajné, ako sa budú vzdelávať ich deti v 21. storočí. V tejto prvej fáze pilotnej etapy bolo zapojených prvých 80 škôl, ktoré boli vyberané na základe určitých výberových kritérií, výberovou komisiou. Momentálne prebieha v roku 2000 druhá fáza pilotnej etapy, kde by sme chceli zapojiť asi 200 škôl
poslanci pochopili túto myšlienku a zoštvornásobili nám vlastne počet financií, pretože zo štátneho rozpočtu bolo vyčlenených 80 miliónov, čo je veľmi priaznivé, pretože v tejto biede, čo na Slovensku máme, behom pár mesiacov vyčleniť na takýto projekt 100 miliónov je celkom slušný začiatok, ale samozrejme, že to nestačí, pretože tých škôl je 3,5 tisíca, ale v prípade, že by sme išli takýmto nárastom, tak by sme snáď mohli do 5 rokov, čo je cieľom Infoveku, vybudovať na všetkých školách multimediálne učebne a na všetkých školách by sa žiaci mohli zoznamovať s internetom, s novými vyučovacími metódami a tak ďalej, tak ďalej. Podmienkou zaradenia školy do výberu v prvej etape bol záujem zo strany školy. Už v prvej fáze projektu boli vybrané aj tzv. Panenské školy, teda školy, ktorých pedagógovia doteraz nemali s počítačmi a internetom žiadne skúsenosti. Tak sme základnou štátnou školou v Bratislave, v Dúbravke. Naša škola je plno organizovaná, má 30 tried a už niekoľko rokov sme školou, ktorá vyučuje variant rozšírené vyučovanie cudzích jazykov. Teraz, od konca januára v tomto školskom roku, naša škola bola pripojená na internet a začíname aj so zavádzaním informačnej techniky do výchovno-vzdelávacieho procesu. Myšlienka, aby aj naša škola bola modernou základnou školou, aby vychovávala, pripravovala deti do budúcna, oslavila nás myšlienka, že ako základná škola tiež môžeme dostať v rámci projektu Infovek počítače. Slovo dalo slovo a veľká zanietenosť našich pedagógov, ktorí veľkú pozornosť venujú ďalšiemu vzdelávaniu a sú prihlásení na ďalšie vzdelávanie v metodickom centre mesta Bratislavy, sme sa rozhodli, že vypracujeme projekt podľa pokynov Infoveku, aby sme aj my ako škola mohli získať počítače a celú výbavu spolu so zapojením na internet aj pre našu školu. Samozrejme, na základe toho za dosiahnuté výsledky sme boli vybraní a tento školský rok sme dostali ako panenská škola, ktorá predtým nemala žiadne počítače a nemala ani pripojenie na internet, výbavu tejto multimediálnej učebne. Takže na našej škole nie je cieľom, aby sme deti vyučovali priamo informatiku a programovanie, ktoré je pre deti dosť nezáživné. Naopak chceme, aby sa naučili aplikovať počítače pri iných predmetoch, využívať ich. Na to slúžia v podstate aj také voľné hodiny na počítače v pobednejších hodinách. Keď sme tam my sa im venujeme, snažíme sa ich zaučiť do internetu a oni si tam spracovávajú informácie na mnohé referáty, prekladajú si z cudzích jazykov, proste spracovajú, čo chcú, alebo jednoducho surfujú na internete a jednoducho získavajú nové poznatky a bavia sa. Je to rozhodne lepšie vyplnenie pobednejšieho času, ako by niekde mali robiť nejaké vylomeniny. No, internet je to, že stále sa môže dať nahrávať všeličo. Internet je počítač, kde sa napíše, že niečo, potom sa tam dá disket a potom sa počká a ide tá hra. Internet je taký počítač, na ktorom sa učíme a pracujeme. Internet je, ja si to iba myslím, že internet je také, že to sa dá nastaviť na počítači a potom tam sa dá písať a to sa stadiaľ dá ako posielať niekomu. Ja si myslím, že internet je tam, kde sa dá písať a všetko sa dá tam nájsť. Ja tam napíšem load, red, shift, hviezdička, shift, rovná, čo to je, return. A keď to nájde dlho, tak napíšem run. Jedným z hlavných iniciátorov spomínaného projektu Infovek je Peter Sýkora. O Infoveku však už ďalej reč nebude. Vlastne nie tak celkom. Reč totiž bude o informačnej spoločnosti. Vieme však vôbec, čo je to informácia?